Levočskí hasiči v posledný januárový piatok zachraňovali topiaceho sa korčuliara v Klčovskej priehrade, pod ktorým sa preboril ľad. Pomoc! Pomoc! Topím sa! Už nevládzem! Pomoc! Pomoc! Ako vidieť z našich záberov, nešlo o reálnu situáciu, ale o cvičenie hasičov, záchranárov z Levoče a Behároviec, pri ktorom dobre zabezpečený i oblečený figurant simuloval kritickú situáciu. Zámerom je preveriť akcieschopnosť jednotky pri záchrane topiaceho sa pri preborení ľadu. Náš hasič predstavuje figuranta, preboreného korčuliera, ktorého kolegovia budú zachraňovať. Úlohou je vyhlásiť poplach, sledovať čas ohlásenia, čas príjazdu a samotnú činnosť jednotky. A po prípade niektoré činnosti, ak bude potrebné zlepšiť, alebo volačo opraviť. Výber miesta cvičenia bol tentoraz zámerne lokalizovaný ďalej od Levoče. Samozrejme máme Levočskú priehradu, kde sme toto cvičenie vykonávali minulý rok, čiže teraz je cieľom preveriť akcieschopnosť a čas záchrany na tejto priehrade v Klčove. V zmysle známeho porekadla ťažko na cvičisku, ľahko na bojisku, hasiči precvičovali nielen svoje záchranárske schopnosti, ale aj technické i dojazdové možnosti v neupravenom a zasneženom teréne. Po príchode jednotky preverujeme dostupnosť techniky, že či dokážeme sa dostať aj na neprístupné miesta s našou technikou, plus pomocou dostupných prostriedkov, ktoré máme na stanici, vykonávame zásah na danú udalosť, ako je príklad topiaca sa osoba. Úlohu figuranta tentoraz prevzal na seba jeden z najmladších členov zboru, pre ktorého to bola pracovná premiéra v ľadovej vode, na ktorú sa nielen patrične pripravil, ale i dobre obliekol. Treba pripomenúť, že zásah prebiehal pri teplote vzduchu okolo minus 5 stupňov Celzia za mierneho veterného počasia. Ja som to ešte neskúšal. Skúšali to kolegovia. Ja som momentálne teraz prvýkrát na niečom takom. Na seba som si dal neoprenový odev, neoprenové topánky, aj kuklu. A na to ešte jeden odev, ktorý je nepromokavý, aby som vlastne bol mokrý. Takéto oblečenie máme pri zasahoch najmä v nepriaznivom počasí a dané oblečenie zabraňuje podchladeniu záchrancu pri zasahoch na daných udalostiach. Záchranári po nahlásení udalosti cez núdzové číslo 112, ktoré mimochodom funguje bez ohľadu na to, ktorého operátora služby nahlásovateľ využíva, musia brať do úvahy všetky možnosti celej záchrany. Ako dlho bude figurant vo vode dneska? Ponoríme ho do vody, keď uvidíme, že prichádza jednotka, že by sa nám nepodchladil, aj tak počasie je zle a uvidíme, ako pôjde zásah, ako rýchlo dokážu sa dostať danému pacientovi. Záleží od situácie, že ten pacient väčšinou sa zisťuje od svedku udalosti, že čo sa stalo. Na tom základe sa rozhodne veliteľ zasahu, že aké prostriedky použije a čo, či bolo poškodenie, nejaké zranenie toho pacienta, či úraz a tak ďalej. Na tom základe potom určí daný postup. Hasiči pri zachraňovaní z hladiny pokrytej ľadom musia počítať so všetkými rizikami tak, aby neohrozili samých seba a topiaceho sa zachránili. Boli donesené vecné prostriedky, ktoré sa používajú pri záchrane na vodnej ploche. To je korytko, takzvané spyborg, rebrík. Slúžia tieto prostriedky na rozloženie hmotnosti na ľade, lebo nikdy nevieme, aká hrúbka ľadu je. Pokiaľ sa tam prepadol nejaký korčuliar alebo hokejista, predpokladáme, že je tam tenká vrstva ľadu a aby sme sa aj my nepreborili, tak musíme zväčšiť svoju plochu tým, že položíme nejaký predmet, ktorý má veľkú plochu na ľadovú plochu a tým zabezpečíme svoju bezpečnosť a úspešné vykonanie zasahu na vodnej ploche, kde sa nachádza ľad. Z hľadiska úspešnosti záchrannej akcie je dôležité, aby zasahujúci hasiči mali nielen teoretické vedomosti, ale i praktické skúsenosti, ktoré získajú práve pri takýchto cvičných zásahoch. Je to dobré skrz toho, lebo prakticky my nevieme, ku čomu ideme. Takže každoročne sa vykonávajú také výcviky a to je už od, či sú dopravné nehody, požiar alebo takéto, ako ste videli dnes. Podľa situácie a zdravotného stavu topiaceho sa je niekedy potrebné, aby záchranár do vody aj vošiel. Preto, aby vlastne som mal lepší uchyt toho topiaceho, vieme ho zaistiť nohami aj vlastne s rukami pod pazuchy. Tým pádom vieme, že sa nám nevyšmykne a vieme ho lepšie vyťahnuť na seba. Telom si vieme pomôcť, čiže keby bol aj väčší objemný chlap, vieme to bez problémov ho vyťahnuť. Aby sa precvičili viaceré alternatívy, proces záchrany si jeho aktéri zopakovali na trikrát. Skúšali sme len preto, že ak by sa náhodou pri záchrane takejto stalo, že sa
preborí ľad a bude tam náš príslušník, tak z toho dôvodu sme to skúšali, či budeme vedieť ho vyťahnuť aj z brehu. Tak ako všetky cvičenia, aj túto záchranu akciu hasiči patrične rozanalýzujú. Zásah chceli rozoberieme na základni a určíme si nejaké priority a nejaké lepšie spôsoby, ktoré môžeme použiť pri ďalšom zásahu. Na záver azda už len apel pre všetkých tých, ktorí by sa mohli dostať do pozície zachraňovaných. Skôr než na takúto prírodnú ľadovú plochu vyjdete, prekontrolujte si jej pevnosť. Buďte vždy v spoločnosti viacerých osôb, aby vám mal v prípade núdze kto pomôcť, prípadne pomoc privolať. A úplne ideálne je mať na sebe aj plavaciu vestu.